Priatelia, želám si, aby toto video a moja radosť zo skialpinizmu, ktorú som tohto roku vo veku 83 rokov zažil, aby to vo vás vzbudilo presvedčenie, že aplikovať medicínsky overenú prevenciu, podloženú vedeckými dôkazmi a faktami o zdraví, sa oplatí. Ako začať? No v prvom rade získať vedomosti o zdraví a potom konať. To jest dávať telu, čo potrebuje. Zdravé nápoje, stravu, mať každodenný pohyb, spánok a regeneráciu. Nový minister zdravotníctva ako správny ekonóm sa vo svojom nástupnom prejave vyjadril, že bude preferovať prevenciu, lebo nielenže zlepšuje zdravie, ale je aj lacnejšia ako liečba. Medicínsky overená prevencia je jediná cesta k zdraviu. Každý, kto ju aplikuje, prežije život v dobrom zdraví. Aj vo vyššom veku bude mať dostatok fyzickej aj psychickej energie na činnosti, ktoré nás tešili v mladšom veku. Aj ja žijem podľa pravidiel medicínsky overenej prevencie. V tomto roku som mal 83 rokov. Na konci tohoročnej zimy, v priebehu 6 týždňov, kedy som sa po manželkinej smrti prebral k životu, som absolvoval 6 skialpinistických túr. 6 krát som vyšlapal na lyžiach nad 2000 metrov, 3 krát vo Vysokých Tatrách a 3 krát v nízkych. A zlyžoval som ich dolu terénom určeným na freeride. So skialpom som začal neskoro, až po 50-ke. V časoch okolo mojej 60-ky som Tatranský Krivan zlyžoval 3 krát. Tretíkrát, keď som mal 61 rokov. Skialpinizmus bola a je stále moja veľká radosť. Radosť mám aj z toho, že podľa lekárskych preventíviek som stále OK. Neberiem žiadne lieky, ani nemusím. Nepoznám stavy chorobnej únavy, ani prejavy oslabenej psychiky. Všetky zdravotné pozitíva som získal vďaka medicínsky overenej prevencie, ktorú propagujú lekári funkčnej medicíny. Ich mená sú na konci tohto videa v zdrojoch literatúry, z ktorých video vzniklo. Funkční lekári nepredpisujú len lieky. Zisťujú príčiny zdravotných problémov. Potom ich spolu s pacientom odstrania a sme zdraví. Aj vy môžete byť zdraví. Viem to. Viac ako 4 roky aktívne študujem témy zdravia. Mám celkom slušné zdravotnícke aj telovýchovno-trenerské vzdelanie. Som aj súčasťou detašovaného pracoviska, ktoré založil doktor Karel Erben, primár poradne pre civilizačné choroby v Prahe, aby sme vám povedali, ako sa civilizačným chorobám vyhnúť, infarktom srdcovým a mozgovým, aj chorobám nádorovým, cukrovke a demencii, dokonca až ako získať záruku odolnosti voči civilizačným chorobám. Civilizačné choroby sú postrachom. V chorobnosti aj mortalite sme vo svete na poprednom mieste z dôvodu našej nevedomosti a naivnosti. Robíme si ilúzie, že keď sme v mladšom veku zdraví, že to tak zostane celý život. Ale nie je to tak. Ďalším dôvodom horšieho zdravotného stavu obyvateľstva je žalostný stav nášho zdravotníctva. Prevencia je podmienka dobrého zdravia. Mali by sme vedieť, že medicínsky overená prevencia z našich videí, ktorá je postavená na vedeckých štúdiách a mala by ľudí vzdelávať, udržuje bunky v stave biochemickej rovnováhy. V každej bunke, okrem červených krviniek, sú stovky až tisícky mitochondrií.
Ich úlohou je vyrábať dostatok energie na všetko, čo robíme počas celého nášho života. Otestujte sa, vybehnite do kopca alebo do schodov. Tak ako ste na tom? Treba vedieť, že podmienkou života je, aby energia vyrábaná telom, mitochondriami, bola minimálne v rovnováhe so spotrebou, to je s energiou, ktorú potrebujeme na dýchanie, pohyb a myslenie, aj na energiu, ktorú spotrebujú zápaly, o ktorých ani nevieme, a choroby. Na všetko. Medicínsky overená prevencia udržuje našu imunitu v stave, ktorý nás spoľahlivo chráni pred chorobami. Udržuje v dobrom stave aj hormonálny a centrálny nervový systém. Aj vďaka tejto trojici, keď sú OK, nám v dobrom zdraví aj v seniorskom veku funguje fyzické telo aj myseľ. Aj bez liekov. To je tá zdravá psychosomatika. To je to, čo chceme. Keď sa ale o svoje zdravie podľa odporúčaní medicínsky overenej prevencie nestaráme, tak starnutie organizmu, ktorému sa nikto, ale naozaj nikto nevyhne, ani športovci, ani ľudia, ktorí si myslia, že žijú zdravo, ale nie je to v zhode s vedecky overenými faktami, vtedy telo neprodukuje dostatok energie, sme chorobne unavení, máme zníženú imunitu a choroby seniorského veku. Aj športovci a moji známi, keď som im hovoril, že k tomu, aby boli zdraví, že len športovať nestačí, argumenty nebrali vážne. Mnohí z nich už ani nežijú. Ak chcete pre svoje zdravie urobiť správne a zmysluplné opatrenia, vzdelávajte sa a potom konajte. Odporúčam, pozrite si informácie o medicínsky overenej prevencie. Sú v ďalšom 67-minútovom videu. Link pripájam. Témy z videa sú užitočné pre každého. Pre ľudí, ktorí chcú prežiť seniorský vek v pokoji, ale v dobrom fyzickom aj psychickom zdraví. Ale aj pre tých, čo prijímajú výzvy aj na fyzicky náročné záťaže. Jednoducho, pre každého. Pýtajte sa na všetko. Mám na to vzdelanie aj skúsenosti. Je v ňom aj odporúčanie doktora Karela Erbena, ako získať až záruku odolnosti voči civilizačným chorobám. Sú v ňom aj odporúčania ďalších lekárov funkčnej medicíny, ako vytvoriť pre bunky správne bioenergetické prostredie, aby nám mitochondrie spoľahlivo vyrábali celý život dostatok energie, aby sme žili čo najdlhšie, bez únavy, bez chorôb, fyzických aj psychických. Unikátom v záchrane ľudských životov je doktor Hiromi Shinya, japonský vedec a gastroenterolog, s podporou tzv. Kangei vody, bohatej na molekulárny vodík, ktorá je najsilnejším antioxidantom a ktorá je produktom zdravotníckeho zariadenia a v súčinnosti so zdravou stravou zachránil pred rakovinou hrubého čreva tisícky ľudí. A ja takú vodu pijem. Chráni ma pred škodlivými účinkami prebytkov voľných radikálov, pred oxidáciou LDL cholesterolu, pred zanášaním ciev usadeninami a pred nádorovými chorobami. Čomu nebudete rozumieť, rád vysvetlím. Tu je moje telefónne číslo. Pre oživenie pripájam moju obľúbenú fotografiu z Vrátnej. Zo skialpinistického výstupu na Malofatranský Krivaň. Vo Vrátnej som bol aj členom horskej služby. Všetky videá na tému, ako žiť zdravšie a dlhšie, ktoré som zverejnil, nájdete na YouTube. Na počítači sa k ním takto dostanete. Na YouTube do vyhľadávania napíšete
názov môjho účtu Marián Laurinec a kliknete. Otvorí sa stránka s fotografiami autorov videí. Kliknete na moju fotografiu. Otvorí sa prístup do môjho účtu. Potom na obsahovej lište kliknete na videá. Otvorí sa prístup na všetky videá, ktoré sú pre verejnosť prístupné. Prvé video, v ňom je všetko, čo treba o zdraví vedieť. Ďalším videom je to, čo hovoria lekári. Ďalším je atest Slovenského národného inštitútu zdravia ku Kangen vode. Tu je všetko o homocysteíne. To je pre tých, ktorí chcú získať záruku odolnosti voči civilizačným chorobám. Videá si potom môžete priamo z tohoto zobrazenia otvoriť. Podobne sa dostanete k videám aj na mobiloch. Priatelia, život máme len jeden. Chybou je, že zdraviu sa začíname venovať naplno, zvyčajne až v seniorskom veku, keď nás zaskočia prvé zdravotné problémy. Čo sa zdravia a kvality našich životov týka, máme len dve možnosti. Pri aplikovaní medicínsky overenej prevencii život prežijeme v dobrom zdraví aj v dobrej kondícii, na bicykli, letných a zimných dovolenkách, alebo kdekoľvek inde, vždy a všade, keď sme zdraví, všade nám je dobre. Ja ešte naviac v posledných rokoch aplikujem odporúčania doktora Hiromi Shiniu, japonského vedca a gastroenterológa. Pijem tzv. Kangen vodu s molekulárnym vodíkom, najsilnejším antioxidantom. Kangen voda má množstvo ďalších unikátnych vlastností. Je produktom zdravotníckeho zariadenia. Výrobca mu dáva až 30-ročnú trvanlivosť. Ďalej mám zdravú stravu. Podľa odporúčaní doktora Bayera, doktora Kuželu a ďalších odborníkov z oblasti bioenergetiky, to je z tvorby energie v našich bunkách, v našich mitochondriách. Vďaka Kangen vode a jej antioxidačným vlastnostiam aj konzumácii zeleniny a ovocia, čo je ďalšia dávka antioxidantov, mám zdravý traviaci trakt a rovnováhu medzi škodlivými prozápalovými prebytkami voľných radikálov a protizápalovými antioxidantami z Kangen vody, zeleniny a ovocia, čo mnohí odborníci považujú za rozhodujúcu podmienku dobrého zdravia. Vďaka tomu teším sa z pohybových aktivít, nepoznám pocit únavy, som fyzicky aj psychicky v dobrej kondícii. Robím skoro všetko, ako za mladí. Teším sa na najbližšiu zimu, na ski Alpy v našich horách. Čo viem, že by som to bez medicínsky overenej prevencie a týchto opatrení a hlavne Kangen vode nedal. S Kangen vodou mám lepšiu krv ako s obyčajnou. Spoľahlivo zásobuje živinami a kyslíkom aj ťažšie dostupné bunky, ako sú kĺby, zuby, oči a mozog. Chráni ma pred civilizačnými chorobami, demenciou, aj pred implantátmi. A teraz ľudia, ktorí nežijú podľa zásad medicínsky overenej prevencie, ktorí žijú len tak, ako sa hovorí, že ako Boh dá. Prax a štatistika hovoria, že s veľkou pravdepodobnosťou ich v seniorskom veku potrápi chorobná únava, ktorá je predzvesťou civilizačných chorôb. Mnohí sa nevyhnú implantátom kĺbov, stanú sa konzumentami množstva liekov a budú žiť kratšie. Ktorú cestu si vyberiete? Pripájam prístup na naše 67-minútové vzdelávacie video. Sú v ňom odporúčania týkajúce sa medicínsky overenej prevencii. Je v ňom podrobný popis vlastnosti Kangen vody s molekulárnym vodíkom, odporúčanej aj doktorom Hiromi Shiniom. Hrozba rakoviny, hrubého čreva
a jej vysoký výskyt u nás ma presvedčil, že jej treba venovať pozornosť. Ďalej, vo videu sú pravidlá zdravej stravy. Ďalej jednoduché a zrozumiteľné vysvetlenie, ako sa v našich bunkách mitochondriách tvorí životná energia a cenné rady pre pohybovú aktivitu. Všetko ostatné sa dozviete odo mňa, možno aj na webinároch. Pripájam zoznam zdrojov, z ktorých sú naše videá. Ako vidíte, sú to aj mená svetového významu. Všetci sa zhodli, že kto chce byť zdravý v seniorskom veku, mal by začať s prevenciou už v mladosti, kedy sa tvoria v bunkách mitochondrie a záťažou rastu, aby viac energie vyrábali, aby nám v seniorskom veku vyrábali dostatok energie. Priatelia, nech sa už rozhodnete akokoľvek. Každá dobrá zmena vám prinesie užitok. Potešilo by ma, keby ste mi dali vedieť, ako vás tieto informácie zaujali a či vám dávajú zmysel. Všetkým vám prajem dobré zdravie a život plný radosti, bez liekov, únavy a seniorských nemocí.